Takže, čo sa týka filmu. Zatvorili nás na 12 dní do Mladej Boleslavy, do jednej gotvaldovskej väznice, kde sme veľmi tvrdo trpeli od rána, od 6. do 10. sme točili. Hlavne Sáva trpel a veľmi trpel. Bola nám strašná zima a tie podmienky, čo tam mali oni, a tým by som chcel dať ako hold všetkým. Ahoj, Čau, Ježiš, Bože, my sme si prežili strašné veci. Nechám vás. To, teraz by som chcel dať hold všetkým tým, čo prežili tú gotvaldovskú väznicu. Tie časy, keď ich zatvárali bez príčiny, najhoršie podmienky, už sme boli tak zošaletí, že po asi týždni už nás prestali aj malovať, lebo tak sme už vyzerali. A keď nám povedali, že máte pauzu, tak sme išli do svojej cely, ako keby sme išli do nejakej hotelovej izby. Potom som dostal zápal plúc, bol som na Lexaurine pol roka a viem, že aj ostatní herci mali obrovské problémy, duševné či psychické. Ale myslím, že sme prekonali Leonarda DiCapria v tom filme, kde ho tam vyprášil ten medveď za zadu. Z oného, zo Štrbského plesa umelý. Teraz uvidíte vlastne v tom filme, keď chcete, čau, nazdar, autenticitu toho utrpenia pravého, čo herci zažívajú pri tvorení. Ale ešte chcem povedať k štábu, že štáb celý čas sa choval ako jedno komando najtvrdších chlapov, ktorí zvládali absolútne všetko a ešte boli vynikajúci psychológovia, pretože my sme im stále nadávali, lebo už sme nechceli točiť v tých podmienkach, sme trpeli aj napriek tomu, oni nám v kľude všetko vysvetlili a my sme potom hrali. Ja osobne som podal priemerný výkon, ale som rád, že som dostal túto šancu a ďakujem Marošovi Hečkovi a Jonášovi Karaskovi a všetkým za to, že som mohol v tomto filme hrať, lebo teraz už ma čaká len Marabunda vraždiace mravce 2, takže pozdravujem do azylu.